Piatky a pondelky sú dňami, kedy dostanú tie najlepšie roboty na svete. A dneska je to tento fešák. Golfík, ktorý má za sebou sympatických 117 000 km a jeho štart znie nejako takto. A tentokrát to bolo výnimočne pokludné, ale ideme meniť rozvody. Pretože zastudená extrémne hrkajú, auto vynecháva, píše chybu na pozícii vačky a kluky. Takže ideme na to. No, takže poďme na to. Začneme tým, že si zhodíme kryt motora. Ďalším krokom bude zhodiť hadicu zo sania od turba, takže povolíme si 2 torxy 30 a následne za tým odpojíme snímač tlaku 2 sani. Na boku sú len takéto plastové klipky, ktoré si v prípade, že máš 2 ruky rukami alebo inak šrobovákom odpáčime a hadicu jednoducho vytiahneme. Odistíme hadice, ktoré vedú zo spodu, je to chladiace popríva pod tlakom sania. Ďalej si vymontujeme sviečky. V prípade, že sviečky sa nimi nebudú, stačí vybrať sviečku z válca číslo 1, ale tu sa sviečky menili, takže sa vyberajú všetky 4. A zároveň sa nám bude jednoduchšie pretáčať motorom, takže je to výhodné. Demontujeme spodný kryt motora, ktorý drží na zopár šroubíkov 25. No a ďalej pokračujeme do strany. Ako prvé nasleduje koleso. Ďalej budeme pokračovať s hodením podblatníka, aby sme sa dostali k remenici na klukové riadenie. No, na to už ju máme. Ďalším krokom bude zhodiť si drážkový remeň, tým, že jednoducho potočíme na pínach, ktorý si zaistíme kolíkom a remeň len stiahneme dole. Ďalej musíme dať dole kladku z vodnej pumpy, ktorá drží na 4 šroubíkoch M10, tzv. 1000 hranoch. Pod ňou sa totiž to nachádzajú ďalšie torxy, ktoré budeme potrebovať trošku neskôr. Ďalej demontujeme kryty vačiek, pretože tam budeme musieť dať prípravok na ich aretáciu. Sú tam 4 torxy 30. Časovanie tohto motora je veľmi jednoduché. Prvý piest v hornej úvrati a zozadu prípravok na vačky. V našom prípade síce nemáme prípravok na meranie hornej úvrate, ale pomôž si sám. Najlepšie na tom je, že som sa na tom aute bol predtým, že som začal rozobrať previesť, takže teraz je totálne horúce. Dohriate na 90 stupňov, toto je snímač tlaku, ale to niekto nevedel. No a toto sú prípravky na zaretovanie vačiek. Šipka smerom hore. Motor už mal byť v časovaní, ale nakoľko to je vyťahaná reťazka na rozvodoch, tak nám tie prípravky teraz pasovať úplne nebudú. Ani nepasujú. OK, takže prípravok sa mi podarilo dostať pekne na miesto. Šipičkou hore sedí ako má. Pekne zacvaknutý vo vačkách. Takže ideme odstrojiť túto stranu. Zhodíme si chladenie turba, odvetrovanie klukovej skrine a začneme pomaličky rozšrobovať tento kryt kolom dokola, ktorý keď zhodíme, tak sa dostaneme priamo v rozvodovej reťazi. Takto pekne zaštuplíkujeme, nám tu z toho nejebe všade voda. Tak, keep going. OK,
OK, všetko máme z cesty. Povolím si tento malý držiak. OK, čo musíme ešte zo spolu povoliť sú vlastne tieto všetky malé imbusíky číslo 5 plus tieto, ktoré tu držia v povoľovaní. A samozrejme, ideál povoliť sa je túto vodnú hadicu 2 torci 30 a dá sa s ňou hýbať aj to potom jednoduchšie. Let's go. Ideál je na to mať takýto dlhý imbus a treba dávať pozor, aby táto špička nebola zničená, lebo sa ľubia strhnúť. Ja si vždy povolím ručne, no a potom už len zoberiem toto elektrické rabkátko. Dobre, potom ako sme si povolili dole všetky šroby na krytie, ktoré sme dosiahli, tak povolíme držiak motora a použijeme na podobretie motora tohto fešáka, ktorého si strčíme vlastne pod vaňu, motor trošičku pridvihneme a povolíme celý ten držiak, ktorý následne vyberieme von. Jemne ho pridvihneš, tak. A ideme povoliť vlastne tieto dva šroby a tieto dva šroby. Let's go. Nič, takto tam máme pekne zapretý, nové vaňu. Som ho len dám. Veľmi dôležité je aj povoliť si trubku mazania turba, pretože ten dekel ide dole s olovým filtrom. OK, máme všetky tieto malé šrobiky povolené, oni sú niektoré tak rozposchované a pozor hlavne na tieto dva. Tu na olejovom filtri, tieto dva musia byť povolené, ale všetko ostatné vidíte vybraté. Aha, tu je jeden schovaný. Hajzel. No dobre, tak ten ideme povoliť a môžeme sadiť dekel. Najlepšie rozhodnutie dňa bude páčiť za takéto body, ktoré sú tu. A samozrejme treba si predtým objednať nové tesnenie okolo toho víka, pretože je plechové a ako náhle to začnete rozoberať, tak je proste v piči. No a ešte jedna dôležitá vec je nezabudnúť, že alternátor musí ísť von, lebo drží práve cez ten držiak, cez ten kryt rozvodov. To je tesnenie, ktoré sa musí vymeniť, pretože ako vidíte, tak je to proste jednorazová záležitosť, ale hlavné je, že tu dole na olejovej vani, tu, je to nalepené na silikón, takže tam potom budeme silikónovať. A tu máme rozvody, vidíte. Reťazka je voľná, pritom napínák je vysunutý vonku, to znamená, že je pod tlakom, ale pritom reťazka je úplne voľná. Takže ja si myslím, že nie je dôvod meniť rozvody. Pri 117 000 kilometroch tak je. Očividne. OK, prvý si povolíme teda napínák. OK, zhodíme si teda recízečku. To je naša fešanda. A tieto glidere alebo kozáky sú vlastne len nasunuté. Tak to jednoducho vyberieme. A toto je druhý. Trošku nafiguje, že zákazník nechcel investovať do tohto nastavovača a týchto ozubení. Tam poškodenie je proste značné, takisto ako aj na tomto. A no uvidíme, koľko tá nová reťaz vydrží, ale tak môžeme dúfať len pre to najlepšie.
Čo už, poďme to vyčistiť, poďme to poskladať. That's crazy if you get caught for something like this. No problem, yeah. This will come here with very twist. This is fine, but you know, she just water. Viac menej to máme poskladané, držiak motora je tam, alternátor na mieste, pomocná kladka takisto. Nahodíme spodnú remenicu, toto celé je dotiahnuté. Nahodíme spodnú remenicu, nahodíme ozúbenie na remenicu na vodnú pumpu. Ešte chýba. A začneme skladať vrch. OK. Najstresujúcejší moment v živote automechanika. Neborák, len tak si vyhráva. Hotovo. Rozvody na 1.4 TSI úspešne vymenené. Golfík šlape, je to pohodinda.